To nám bude na čo? Soberete vtáka, otvoríte na jeho klietke dvierka, izbe otvoríte okno a bude to vyzerať, že vyletel sám. Čo kričíš? Čo ma stále budíš, ty hlúpy vták? To si robíš tam. Naozaj, je mi to ľúto. Aj mne. Podám ti ich pod stolom. Zostávajú ešte úroky 200 eur. Pomoc! Dobrý únoscovia! Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.